Ja som raz videl taký sex na lyžovačke. Videl. Uh-huh. Videl, no ja som lyžoval. No. A lyžiarka takto držala sa stromu a lyžiar bol za ňou. Neviem prečo. Ale najviac ma upútal taký detail, že ak takto bola, to bol taký tenký strom, tak bola aj zima na ruke. To ma najviac zaujalo. Lebo to bolo také nečakané. Hej, to, aj mňa to zaujalo, čo si hovoril. Ja som, keď si hovoril o lyžiaroch, tak som si najprv myslel, že pri zjazde na lyžiach. A to je náročné. To už nie je pre nás. Obrovský slalom. Slalom? Ja som náročné na presnosť tu skoky na lyžiach. Ježiš, no, ja to...